pocity sú veľmi, veľmi pekné a ja som rád, že mi to tam padlo a som rád, že som pomohol mužstvu tými gólmi, ale ako sa opakujem stále, tak je to tímová robota a všetci sme išli naplno a hlavne sme všetci verili, že sa to dnes podarí. Přes to, co jste měli v hlavách před tím 7. utkáním, protože Plzeň držela tu šňuru, že v 7 utkáních vždycky slavila postup. Tak niečo som čítal, ale sme sa sústredili na svoj výkon a určité veci sme si povedali, ktoré si myslím, že sme splnili do bodky a zaslúžene sme postupili po dnešnom výkone. Vy jste tam měl potom ještě fantastický zákrok za Šimona Hrubce, kdy jste vlastně zachránil branku. Jak to tam probíhalo, jak to z vašeho pohledu vypadalo? Na jednej strane áno, ale ja som trošku zaspal z pozície obrancu a nemezišiel sám na bránu a som veľmi rád, že sa to podarilo zachrániť, pretože to bol môj gól. Vy jste otočili sérii z 0-2 na postupových vlastně 4-2, to se nepovedlo, myslím, že Slávii říkali, takže jaké jsou ještě tady tyhle ty další historické milníky? Veľmi, pravdu poviem, veľmi to nesledujem, ale sme si povedali aj za stavu 0-2, že proste ideme takisto, jak Plzeň vyhrala u nás tie prvé dva zápasy, tak že vlastne môžeme vyhrať aj my a to sa podarilo a vrátili sme to na našu stranu, vyhrali sme 3-2, škoda toho 6. zápasu, ktorý sme prehrali, ale ja som veľmi rád, že dnes sme to vyhrali a postupujeme do finále. A teď už se na nic nemusí čekat, soupeře jasný je to Liberec? Vieme, no, pripravíme sa na to a pevne verím, že budeme zase úspešní. Čekáte jinou sérii než z Plzní? Zatiaľ na to nemyslím. Trošku si ideme teraz užiť, že sme postúpili a ja si myslím, že od zajtra sa budeme pripravovať už na finále.